napísať domácej, alebo sprav úkol. Toto video nahrávame druhýkrát, lebo sa to vymazalo, kurva. A už sme koľko vypili a už cítime v hlave. Takže ideš prvá. Oblíž ucho partnerovi. Toto je preto smiešne, lebo predtým to som ja lízal jej, ale teraz ona mne. Oh my goodness, to je tak irituje. Ale toto, ako sme natáčali prvýkrát, to bolo, že brutálne, že dobre to bolo. A ja som niečo klikol a vymazalo to celé. No nevadí, ideš ty. Zavolaj taxík a opýtaj sa, že či ťa nezoberie domov za fajku. Daj číslo, zavoláme tam. No tak, zavoláme. Nebudem piť, lebo... Prijavo Nové Zámky, City taxík. Nie Novej Zámky, ty piča. Tak kam? Ne, Bratislava. Morone, že zavolá túto Nové Zámky a dojdu, že... Tu je. Že ma zoberú domov za fajku. Ahoj. Ukáž sa voláš. Dobrý. Ja by som sa chcela opýtať, že či by ste ma nevedeli zobrať domov zadarmo za taxík. Kam pôjdete? Povoduje taxi Bratislava, aby ste vedeli. Áno, ja som tu pri Mlynoch a potrebovala by som domov sa dostať, ale tak nemám žiadne peniaze, iba tak za fajku. Mimene, čiže idete odkiaľ? Ona je piča, ona že ne, idete odkiaľ? Oh my Oh god. my god, bitch. Bitch, fucking. Tá žena podľa mňa, Peťko, si chcela, aby si mu vylízal piču. Chcela by som jej vylízať píču. Dajte si pusu. Poď. No, zabudni. Vypijeme si. Bitch, can I go Bitch. toilet, please? Takže jedem ja. Vyznaj lásku niekomu, koho nenávidíš. Ja koho nenávidím? Ja proste nenávidím nikoho. Každého. Takže ja už som najebaný. Tiež. Nevadí. Nie, nebudem sa vyjadrovať, pretože niečo také poviem, keďže som napitý trošičku, čo by nerobilo problém. Čo by spravilo problém niekomu, takže na zdravíčko. Takže radšej pije. Idem ja ľudia. Ja sa bojím. Neboj sa, poškrkám ti píčku. To čo? Napíš kamarátovi, aby ti to dal do huby. Svoj baklažan, aby ti dal do huby. Napíšem. Už si napísala, vidíme to. Po maďarsky si to písala, ok, pohodím, dá. Jedom ja. What the fuck? Dajte si pusu. Nie. Zase. Napijeme sa obaja. Morečku, Pane Bože. Budeme, že... Brutálne toto bude. No dobre, nevypisuj tu, ti hovorím, napísa. Lebo si nedáme pusu. Aj to bol tvoj úkol, ty kokot. Kebyže je žienka... Ja, ona je žienka, no. Ja. Ty si mi zavrel. Ona vás to má kazit, ujo. Čo to je? Čo to je, ty kokot?
Čítaj. Otázka. Toto musíš odpovedať. Hovor. Krvácala si pri sexe. No, keď mi zobrali one, čo to je, keď som stratila... Panenstvo. Tak áno. Jo. Ale potom už nie. Len raz. Toto bude brutalita. Juj. No choď, ty magor. Daj facku Lili. Nedám jej facku. Kebyže uvidím jej pipík, alebo bez make-upu, tak jej dám facku. Ale tak radšej sa napie, lebo teraz ju berem ako ženu. Takže na zdravíčko. Lebo teraz som namalovaný. A. A. No, ideš. Tak som najbáť, už sa neosvedčujem. Používaš dildo. Používaš? Toto je otázka, že používaš dildo. Nie, nepoužívam. Ja vám hovorím len, že používam normálny. A nie taký umelý. Normálny kokot svojho partnera. Áno, normálny, nie umelý. Nehovorím na umelý, lebo toto je miesto ako čúskol. Povedz už. Že to, že ten... Šmíkas. Predposledná otázočka. Čo máš najradšej, keď dávaš alebo dostávaš? Keď dávam. Dostávať. Oh my goodness, check. No, bitch. Posledná otázka je pre teba, takže ti to aj prečítam. Dobre. Jo. Povedz, ako si stratila panenstvo. Asi na to bude najradšej, keď si pijem. Keď si piješ bordeli, ne? Alebo pri stopke. Pri kultúrnej domy. Ježiš, to som načopil. No, nevadí. Pri kultúrnom dome stratila panenstvo. Dobře, ľudkovia, my sme skončili, tieto otázky boli brutálne, takže 18+. No, a my sa vidíme pri ďalšom videu, pretože my budeme Slay Girl. Ne Slay Girl, Slay King a Slay Queen. Diva. Takže ľudia, lajkujte, zdieľajte a sledujte nás, pretože každý jeden deň vychádzajú nové videjka a my sa tešíme na ďalší. Čaute.